Jozef Kroner bol podľa výsledkov viacerých ankiet, názoru odborníkov aj podľa počtu ocenení jedným z najvýznamnejších, ak nie rovno najvýznamnejším slovenským hercom. Pochádzal z veľmi skromných pomerov a po celý život dostal skromným človekom. Svoju vlast dobre poznal a miloval ju. Lásku mu vrátili diváci. Keď mal 60 rokov, dal výpoveď v Slovenskom národnom divadle, lebo tam roky nedostal žiadnu väčšiu postavu. Tí, ktorí zodpovedali za domácu kultúru, sa k nemu neraz správali macožsky. On ako bol vynikajúci tragéd, tak bol vynikajúci komik. To sa tak málo kedy stáva. Neuveriteľne bol poctivý a pamätám sa, že rád sa sústredil na jednu vec. Nikdy sa nerozdroboval ako taký prištipkár. Keby bol dnes Jozef Kroner mladý, tak by bol vo svete taký úspešný, že by sa nezastavil. Pre mňa to je, keď pozerám francúzske, to je taký herec ako Louis de Funès alebo Jean Gabin, to najväčšie francúzske herci. Poď domov. Poď, Jožko. Vráť sa. To je veľké poznanie žiť v biede. Aj myšlienkovo, aj vôbec povaha je skromnejšia, že zostávame tak pri zemi. Aj Jožo to tak cítil. Jozef Kroner sa narodil v roku 1924 do rodiny železničiara a zároveň ochotníckeho režiséra v Staškove na Kysuciach, ktorá žila v chudobných podmienkach v blízkosti železničnej trate. Jeho otecko si ako veľký milovník života často trošku vypil a potom vraj mával niekedy aj také nálady, že postavil si všetky deti do radu a zobral remeň, prehol cez koleno a vymlátil. No, potom mu to zasa prišlo ľúto starému otcovi, tak deti si chcel udobriť, tak im navaril plný kotol gulášu a sedel, jedli a on rozprával krásne rozprávky, príhody zo života. Takže vlastne otec mi hovoril, že on a jeho súrodenci sa vždy tešili na tú bitku, lebo vedeli, že potom príde ten guláš. My sme chodili na roráty, ešte ako nie školou povinné deti, zle oblečené, zavčas ráno o 5:00 sme šlapali z tej stanice ku kostolu v mraze, zle oblečení a sme to absolvovali. To bola výchova k ateizmu. Divadlo bolo veľkou láskou celej rodiny. Nie len ochotnícky zasiahlo do ich životov, ale obklopovalo ich na každom kroku. Nás vyhnali do takej malej medzierky medzi dve postele a v obývačke sa skúšalo, to bolo javisko. Takže sme to už pochytili, tieto veci už odmala a hrali sme sa aj my na divadla. Dokonca sme si urobili bábkové divadlo. Jožko vystružlíkoval bábiky, ja som im ušila háby a v prasačom chlievku sme robili predstavenie. Aj keď sa divadlu ochotnícky a príležitostne venovali viacerí súrodenci, profesionálom sa stal iba Jozef. Aj to nie hneď. Keď prišiel najšťastnejší deň jeho života a zavolali ho do divadla v Martine, pracoval ako majster v Považskej Bystrici. Otvoril sa mu vytúžený svet umenia.
On mi vždy hovorieval, že takú atmosféru nikdy už nezažil a mal k Martinskému divadlu obrovský vzťah. Tam sa totiž traduje ešte taká vec, že vždy tí starší herci sa starajú o mladých, sú ich patrónmi, tútormi, ale nie, že by ich poučovali, ale zoberú si ich pod svoje láskyplné ochranné krídla. Keď som skončila dramatickú školu, tak mi bolo povedané, že budem angažovaná v divadle národnom, ale že 1 rok si musím odslúžiť také učňovské roky v armádnom divadle v Martine. Tak nebola som veľmi nadšená, pretože ja som strašne bojazlivá, čo sa zimy týka, ale na druhej strane som sa tešila, pretože som vedela, že Martinské divadlo je po Národnom divadle teda najlepšie divadlo. A čo bolo na celej veci najzaujímavejšie, zoznámila som sa tam s rodinou Kronerovcov. Ako herečka som najprv bola očarená s ním ako hercom. Keď som ho bližšie spoznala, tak som si uvedomila, že tento veľký herec má práve také veľké srdce, že je úžasný človek, kamarát. Nikdy by vás nenechal, keby ste sa mu chceli zdôveriť alebo poprosiť ho o radu. Nikdy by vám, verte mi, nepovedal, nemám čas. Vždy by si ten čas našiel. Ja som to zažila na vlastnej koži. Terka bola taká istá. V Martinskom divadle spoznal priateľov na celý život. Jednou z nich bola aj herečka Terézia Hurbanová, ktorá sa mu stala partnerkou nielen na javisku, ale aj v živote. A hovorieval vždy, že ju veľmi obdivoval. Ona totiž v tom čase už bola hviezdou Martinského divadla. Ona hrala všetky heroíny, ale aj rôzne tragikomické roly, aj komické. Skrátka bola v každom predstavení, v každej inscenácii. Svadba bola malá, iba s 2 svedkami. O 2 roky neskôr sa narodila dcéra Zuzana. V roku 1956 sa presťahovali do Bratislavy, kde manželia Kronerovci dostali angažmán do Slovenského národného divadla. Terézia Kronerová-Hurbanová tu však už nedosiahla taký úspech ako v Martine, možno aj preto, lebo vraj podpísala zmluvu iba na malé úlohy a záskoky. V ťapákovej inscenácii už Aničku s jej mužom hrala Emília Vášáriová. Nikto nemá na dedine pojaja, plem. Také pekné frajer vodky. A ako ja, plem. Jozef Kroner sa čoskoro stal zaujímavým predstaviteľom aj pre vtedy sa len prebúdzajúci slovenský film. Svetový úspech a ďalšie ponuky mu priniesla úloha arizátora Tóna Brdka v Obchode na Korze z roku 1965. Odpusťte, pani Lautmanová. Ja som nechcel. Naozaj. Ja som nechcel. Bol to prvý československý film, ktorý o rok neskôr získal Oscara, cenu Americkej filmovej akadémie pre zahraničný film. Podľa svedectva syna jedného z režisérov Čecha Elmara Klosa, českí producenti aj ideológovia vznik Obchodu na Korze podporovali. Na Slovensku však tento projekt vzbudil mohutné protesty Gustáva Husáka a ďalších. Druhý režisér filmu, Slovák Ján Kádár, po príchode spojeneckých vojsk v roku 1968 emigroval. Vtedy premietanie filmu v Československu zakázali a znovu sa objavil až po zamatovej revolúcii. Samozrejme, otec mal tú možnosť emigrovať, asi ju mal, pretože keď Obchod na Korze zaznamenal taký obrovský úspech, tak otec bol na premiére filmu v New Yorku, dokonca film uvádzal, bol tam prítomný aj Jiří Voskovec, to bol pre otca veľký zážitok, tak dostal ponuku na film. No a pamätám sa, ako to otec komentoval. Odmietol, pretože emigrovať nechcel a vedel, že by mu to nikdy nedovolili, že by ho nikdy odtiaľ to nepustili. Každý sa potichučky usiluje vydlikať tú svoju nôtu a zachovať si pritom zdravú kožu. Špás to nie je. Možno sa vám zdá čudné, prečo tu trčíme, keď je to také nebezpečné. Trčíme tu preto, lebo sme
panatevke doma. A čo nám dáva istotu, odpoviem vám. Tradícia, zvyk. Myslím, že Jožko bol Slovák aj Čekoslovák. A potreboval žiť medzi ľudia. Jozef Kroner nezaháľal ani v čase, keď mu znormalizovaná slovenská a československá kultúra ponúkala najmä nenáročné úlohy. Napísal 6 kníh, prevažne o rybárčení. Rybárčenie, ktoré ho sprevádzalo od detstva, sa stalo jeho celoživotnou vášňou. Prvý raz, keď sme boli na ryby spolu, tam pri Dunaji, ja som skoro nič nevedel po slovensky, sme chytili ostrý jež. A ja som nevedel, ako tá ryba sa volá, tak som s rukami povedal Jožko, ako sa volá tá ryba? A povedal, to je nič, to je kurva, povedal. Tak dobre som registroval, že tá ryba sa volala kurva. Tak potom som prišiel do divadla, v bufete, tam sme sa stretli a tam bola teta Meličková. A teta Meličková sa povedala, no Sardy, ste boli na ryby a čo ste chytili? Ja som chytil 15, kurva. Rybárčenie bolo starou rodinnou tradíciou. Jozef Kroner dokonca aj muškárčil, čo je veda aj umenie. Sám si profesionálne aj mušky vyrábal. Ovládal všetky spôsoby lovu a všetky rieky na Slovensku. Spoločníkmi a obdivovateľmi jeho záľuby sa stali mnohí priatelia z divadla a od filmu. Sme išli na ryby, sme boli pri vode a o chvíľu boli 10-20 ľudí. Jozef Kroner je tu, sme skoro nemohli chytať. Člen činohry Slovenského národního divadla v Bratislave, zasloužilý umělec Jozef Kroner. Bývali sme v nejakom internáte, ja som sa pozerala von oknom a som si povedala, pre Boha, to je čo tam toľko ľudí, čo je? Vedela som, za socializmu štrajky nemôžu byť. Tak to môže byť nejaká manifestácia, alebo čo? Alebo majú obed. A tam kríku a všetko. A potom sa pozriem bližšie, ale Ježišmaria, však tam je Jožo. Tak som išla som dolu, no tak by mňa ani nepoznali samozrejme, že čo to taká. A ja už, Jožo sa tak ku mne prekresne a hovorí, odtiaľ to musíme rýchlo ujsť. No, ďaleko sme neušli, lebo zase sa zastavilo nejaké auto, pán Kroner, on ma predstavil ako slušný pán a povedal ten dotyčný, že pán doktor ten bol veľmi rád, keby ste dnes mohli prísť na obed, samozrejme aj so slečnou. No tak tam sme išli na obed. Potom tam nás zase pozvali tam. Keby ste boli iní, mohli ste mať aj ženu. Nechcem, lebo mám vás každý deň na očiach. Nuže, či sa vám núkam? To mi tak ešte chýbalo. Vieš si predstaviť toho, čo vás dostane. Ty by si musel klaknúť pred kríž a vravieť, Kriste, ukrižovaný si bol, krížovú korunu si nosil, ale za muža Kate Ločmánke si nebol. Jozef Kroner nebol typický krásavec ani milovník, ale ženy ho mali rady a on ich tiež mal rád. Jeho manželka sa musela vyrovnávať s rôznymi telefonátmi, listami aj vzťahmi. Pamätám sa, keď už som bola naozaj dospelá, tak popri iných témach, pri rozhovoroch v našej kuchyni aj do druhej v noci, pri pohári vínka, pri cigaretke, sme prebrali aj toto súkromie a ja som otcovi hovorila, ale veď tá slečna, ktorá ťa tak obdivuje, ty si vlastne taký nespravodlivý a ako sa to správaš, veď nechaj jej slobodu, možno, že by si našla nejakého partnera a že by sa aj vydala.
A otec mi hovorí, ale veď ja ju ani tak strašne nemám rád, veď ona je len taká milá, ona mi tak prepisuje na stroji tie poviedky. Vlastne ja milujem stále tú našu mamu, ten jej krásny úsmev, tie jej krásne oči. Tak to skončilo o 2:00 v noci vyznaním lásky mojej mame, ktorá ale už spala, takže o ničom nevedela. Unavená po celodennej práci. Ja si myslím, že tolerancia je dôležitá. Tolerancia a odpúšťanie, no. Čo sa dá robiť? Treba odpúšťať. Však? Za čo odpúšťať? Ty, za čo? Deti boli pre Jozefa Kronera tými najvzácnejšími divákmi a partnermi. Osviežením normalizácie bol aj hudobný seriál My sme malí muzikanti, kde s veľkou chuťou hral Uja do Remiváka. Mnohí slovenskí diváci majú Jozefa Kronera z tých čias zafixovaného ako ľudového zabávača, ktorý hráva najmä schematické, zjednodušené postavy dedinčanov. Aj týmto úlohám však vedel odovzdať maximum. Dar humoru a komediálneho herectva nepochybne tvorí veľkú časť jeho talentu. Boli to však predovšetkým maďarskí režiséri, ktorí po zhliadnutí Obchodu na Korze ocenili Kronerove herecké schopnosti a dokázali ich využiť naplno v medzinárodnom merítku. Kroner hral aj vo viacerých maďarských filmoch. A pokiaľ sa dobre pamätám, v mojom filme tu hral prvýkrát a musím povedať, jeho účinkovanie malo na ľudí z odboru zásadný vplyv. Myslím si, že maďarskí odborníci bez výnimky vedeli, že tu ide o veľkú osobnosť. V tejto súvislosti dostal za film, čo sme spolu robili, aj cenu roka za najlepší mužský herecký výkon maďarskej filmovej kritiky. A bolo to v ňom jemne cítiť, že doma ležérne vytriasa veci z malíčka a medzi tým prídu tí blázniví Maďari a vydolujú z neho tie skryté hodnoty, ktoré nedriemu v hocikom. Több mint egy éve ül egy pofa magánzárkában. Most nyílik az árkajtója, és belép rajta egy hóri horgas kopasz ember. Tetőtől talpig fekete öltönyben. Én vagyok az ítélet végrehajtó, mondja. Ja som v ňom našiel partnera so ozajstným talentom. Čiže ak niečo dobre zvládol, videl to na mojej tvári. Ak niečo zle zvládol, videl to na mojej tvári. Keď videl, že vec je v poriadku, iba na mňa žmurkol. Ale keď videl, že niečo neštimuje, rýchlo zahlásil: Viem, ideme ešte raz. Možno by sa dalo povedať, že spôsob jeho hry vo filme sa dá prirovnať k Jeanovi Gabénovi. No snáď s tým rozdielom v prospech Kronera. Že Kroner je výraznejšia osobnosť. Po maďarských filmároch prišla spolupráca s bulharskými a neskôr francúzskymi. A práve do francúzskeho Cannes sa počas svojho života Jozef Kroner niekoľkokrát vracal preberať ceny za filmy, ktoré na Slovensku diváci ani nepoznali. Stane sa, že niekedy človek nezahrá nejakú postavu, ale proste zosobní jeden charakteristický typ doby. Stane sa nositeľom niečoho a za ním vidíš milión jemu podobných ľudí. Jozef v tých svojich postavách slovom zahral akúsi drámu bytia. Neviem to lepšie povedať. K 60. narodeninám Kronerovi oficiálne gratulovali stranícki a vládni predstavitelia, no v Slovenskom národnom divadle preňho opäť nemali úlohu. Dal výpoveď a venoval sa najmä filmu a televízii. Divadlo mu však chýbalo. Predsa len v divadle začínal, tak hrať v divadle pre herca, to také... Tam máte ten kontakt s divákom, tam máte tú postavu od začiatku do konca. Je to
Je to pre vás a odozva diváka teraz nakoniec. To je, pre herca je to je úžasné. Počúvajte, ak mi o hodinu neprivedete, tak poviem. Budem zbúrať. Nie počkať. O pol hodinu, ak mi ho neprivedete, tak áno, budem zbúrať, to si pán. A nechať mi niekde nazad, lebo už je obtrhá. Myslím si, že to nebolo dobré obdobie pre Jožka. To hral malé role. Ja som bola koľkokrát strašne prekvapená, že on sa proti tomu ozval, lebo ja som bola zvyknutá, že u nás herec, taký ako on, tak ten si povedal, pardon, tak toto ja nehrám. Keby sa to stalo inému hercovi, ktorý nepríde s takou slávou ovenčený do divadla, to je aj závisť, viete, veľa robí závisť. Mu vadilo, že sa žiarlilo. Že žiarlili na ňo, na jeho obsadzovanie a ku koncu už nie, ku koncu bol nešťastný veľmi. Ku koncu si sťažoval na vedenie, že ho aj málo obsadzujú. Myslím, že práve preto, že bol taký výborný a taký známy už všade, tak niekto si možno povedal, možno, ja si len tak myslím, bo to je vyložená zlomyselnosť. Nechaj takého herca ako Kroner, ktorý sa narodí raz za čo ja viem, za jedno storočie. Ten mal hrať veľké role, on tam niečo hral, ale potom tam také všelijaké hry boli, nechcem menovať tých autorov, sa neurazili, podľa ktorí ešte aj žijú. Tak nebolo to spravodlivé a podľa mňa to nebolo správne. Umenie je to,